Na úvod si prečítame z Lukáša 17. kapitoly od 12. veršu a to je o tom, ako Pán Ježiš uzdravil tých 10 malomocných. A keď vchádzal do ktorého si mestečka, stretlo sa s ním 10 malomocných mužov, ktorí sa postavili zďaleka a hovorili povýšeným hlasom: Pane Ježišu, zmiluj sa nad nami. A keď ich uvidel, povedal im: Iďte a ukážte sa kňazom. A stalo sa v tom, ako išli, že boli očistení. A jeden z nich, vidiac, že je uzdravený, vrátil sa veľkým hlasom oslavujúc Boha a padol na tvár k jeho nohám a ďakoval mu. A to bol Samaritán. Vtedy odpovedal Ježiš a riekol: Či ich nebolo všetkých 10 očistených? A kdeže tých 9? Takže vieme tento prípad, že bolo tých 10 malomocných a ako boli uzdravení, keď Pán Ježiš povedal: choďte, idte, ukážte sa kňazom, oni boli v tom očistení, teda nadprirodzene boli uzdravení od Boha. Hovorí, že jeden, vidiac, že je uzdravený, ale všetci boli uzdravení, ale jeden ako videl, čo urobil? Sa vrátil a veľkým hlasom oslavoval Boha a padol na tvár k nohám Ježiša a čo robil? Ďakoval mu. Ďakoval mu. Takže to je aj niečo, čo by som chcel sa fokusovať dnes, že Boh vlastne očakáva, aby sme mu ďakovali za všetko to dobré, ktoré on robí. Lebo všimnime si tu posle, čo hovorí slovo, že vtedy odpovedal Ježiš a riekol. Teda Ježišova odpoveď na toto, ako tento jeden z tých 10, len jeden sa vrátil a ďakoval mu za to uzdravenie, Ježišova odpoveď bola táto: Či ich nebolo všetkých 10 očistených? A kdeže tých 9? Teda pýta sa: a kde sú tí ostatní 9? Bolo vás 10. Teda tu môžeme vidieť z tohto kontextu, že Pán Ježiš vlastne očakával to, čo je normálne, že tí, ktorí boli uzdravení, že všetci sa vrátia, budú mu vďační, budú ďakovať za to, že boli očistení od malomocenstva. Takže tu môžeme vidieť to, že Boh vlastne aj očakáva, aby sme mu ďakovali za to dobré, čo on robí, to, čo nám dáva, aby sme mali to vďačné srdce voči nemu. Takže Pán Ježiš tu očakával, že všetci mali prísť a všetci mali zaďakovať za to uzdravenie. Lebo keď by sme išli do toho, že to malomocenstvo, to bolo veľmi ťažká choroba, ale v tom čase v Izraeli to znamenalo, že tí ľudia, ktorí boli malomocní, museli byť oddelení od ostatných občanov, od národu a museli sa jednoducho izolovať od všetkých. A to bola choroba, ktorá nemohla byť vyliečená, takže potom tak boli skupiny tých ľudí, ktorí boli malomocní, ktorí boli izolovaní od svojich rodín, od všetkých ľudí a jednoducho žili tak, kým nezomreli. Takže toto uzdravenie bolo veľmi veľká vec pre nich. To nebolo len niečo, že nejaká choroba, ktorá by aj prešla, že boli uzdravení. Nie. Oni boli odsúdení na tú izoláciu do konca svojho života aj s problémom tej choroby. Takže samým tým, ako sa odišli ukázať kňazom, ako boli uzdravení, keď sa ukázali pred kňazom, kňazi boli tí, ktorí mohli oceniť a povedať: áno, si uzdravený, môžeš sa vrátiť do svojho domu, k svojej rodine. Takže to bola veľká vec. Ale vidíme, že z 10, 9 si vôbec ani nepomysleli, že majú ísť sa zaďakovať. Čo je normálne, lebo Pán Ježiš pre nich urobil veľkú vec. Keď sa pozrieme iné verše, vidíme napríklad Kološanom 3.15 hovorí nasledovne: A pokoj Boží nech víťazí vo vašich srdciach, ku ktorému ste aj povolaní v jednom tele, a buďte vďační. Buďte vďační. Takže slovo Božie nás povoláva, aby sme boli vďační. Teda, aby pokoj Boží víťazil v našich srdciach, teda aby sme mali pokoj, ku ktorému sme aj povolaní v jednom tele, a aby sme boli vďační. Vďační za čo? Vďační za všetko,
ale vďační aj za ten Boží pokoj, ktorý sme dostali. Takže buďme vďační. Filipanom 4.6. O nič sa nestarajte, ale vo všetkom modlitbou a prosbou s ďakovaním nech sa oznamujú vaše žiadosti Bohu. Takže tu tento verš nám hovorí viacej veci, ale jedna z nich je, že nech sa nestaráme. Nech sa o čo nestaráme. O nič. O nič sa nestarajte. Ale čo? Vo všetkom modlitbou a prosbou. Teda druhýma slovami hovorí, nestarajte sa o nič, ale modlite sa. Modlite sa, ale teraz čo? Tá modlitba a prosba má ísť s čím? S ďakovaním. Nech sa oznamujú vaše žiadosti Bohu. Teda to, čo vám je potrebné, tie akékoľvek žiadosti, ktoré by boli podľa Božej vôle, tak máme jednoducho sa modliť, prosiť Pána, ale s čím? S ďakovaním. S ďakovaním. Nie len prosiť, ale tu nám jasne vo Filipanom hovorí, že ďakujte. Za čo? Za všetko. Za všetko, čo máme. Za všetko to dobré, ktoré sme prijali od Pána a ďakujme. Ďakujme jednoducho, že On je ten, ktorý sa čo? Stará. Lebo nám hovorí, o nič sa nestarajte. Ale modlite sa, proste a ďakujte. Takže tu máme jednu veľkú pravdu, čo je dobre si držať na mysli, že keď sa modlíme, modlitba nie je len Pane, potrebujem toto, načí mi toto, ale sa aj zamyslieť, zastaviť, osloviť Pána, ďakovať mu za to dobré, čo máme, dokonca aj oznamovať svoje potreby, ale dokonca aj hľadať Božie vodstvo, Božie usmernenia, nech nám Boh prehovorí ako náš pastier a tomu podobné. Takže modlitba je viacej. Ale čo sa tu môžeme naučiť je, že keď sa modlíme a prosíme o niečo, je potrebné, aby sme aj ďakovali. Kološanom 4.2. Na modlitbe zotrvávajte, bdejúc v nej s ďakovaním. Zase, modlitba, ďakovanie. Teda tá istá myšlienka. Nezabúdajme ďakovať na modlitbe. 1. Timotejovi 4, 4. kapitola, 3. 4. verš. Hovorí, že budú zabraňovať ženiť sa a prikazovať zdržovať sa pokrmov, ktoré Boh stvoril na požívanie s ďakovaním pre veriacich a poznavších pravdu. Lebo každé stvorenie Božie je dobré a nič nie je na zahodenie, čo sa prijíma z ruky Božej s ďakovaním. Takže tu je podobná myšlienka. Tu hovorí o tom, že budú falošní učiteľi, prorokci a tak ďalej. A hovorí, čo oni budú robiť. Oni budú zabraňovať niečo, čo je prirodzené, čo je normálne. Budú zabraňovať sa ženiť a budú prikazovať zdržovať sa pokrmov. Teda nie je to, toto môžeš, toto nemôžeš a tomu podobné. Ale tu apoštol Pavel, keď písal Timotejovi, hovorí, že pokrmy, ktoré Boh stvoril na požívanie s ďakovaním. Teda pokrm stvoril Boh, aby sme jedli, aby sme ho používali, s tým, že budeme ďakovať za pokrm. Takže hovorí pre veriacich a poznavších pravdu. Lebo vieme pravdu, že Boh stvoril to, aby sme jedlo, aby sme mohli jesť. A potrebné je ďakovať za to. Hovorí, lebo každé stvorenie Božie je dobré a nič nie je na zahodenie, čo sa prijíma z ruky Božej zase. S ďakovaním. Takže ďakujme za všetko. Ďakujme aj za ten pokrm, ktorý jeme. Teda nemáme nejaké ohraničenia, čo sa týka jedla, ako v starej zmluve, čo boli, ale zase každý pokrm, ktorý je dobrý pre naše telo, môžeme používať, môžeme jesť, ale ďakujme za to. Preto je aj dobrá tá praxa sa modliť, čo často kresťania robia, modlia sa pred jedlom. Takže to je len
Nemal by to byť toľko ako ten nejaký rituál, ktorý len urobíme, ale dobre je sa zastaviť, zamyslieť a úprimne zaďakovať. Nemusí byť to modlitba pár minút, môže to byť niekoľko sekúnd, ale úprimne naozaj zo srdca byť vedomý toho a ďakovať, že máme jedlo pred sebou. Teda, že Boh je dobrý. Tak potrebné je naozaj byť vedomý toho, že Boh je dobrý a my tú dobrotu, ktorú príjmame od Neho, to všetko, čo dostávame, aby sme jednoducho nezabudli ďakovať za to. Môžeme ďakovať za naozaj veľa toho, nech sa zastavíme na modlitbe, dajme si času a rozmyslíme si, ďakujme za všetko okolo nás. Môžeme ďakovať, ako čo sme čítali, za jedlo, za zdravie, za rodinu, za deti, za rodičov, za jednoducho bratov aj sestry, za zbor, za všetko jednoducho, za to, že nám Pán ukázal cestu, že nás zjavil, že nám dal Ducha Svätého, že jednoducho môžeme na tomto živote mu poslúžiť. Môžeme byť vďační, že nás chce použiť a keď nás použije. Môžeme byť vďační, keď sa nám jednoducho nám prehovorí Pán, alebo máme nejaké svedectvá s Bohom a jednoducho byť za všetko vďačný. Nie len to materiálne, ale aj to duchovné, čo prežívame. Všetko to dobré, ako čo aj píše, že každý dokonalý dar vlastne prichádza od Boha. A to je pravda, ale vidíme, ako tam na začiatku Pán Ježiš ako odreagoval, pýtal sa, a kde sú tí ostatní 9? Jeden prišiel sa zaďakovať a ostatní 9 len to prijali ako niečo normálne a odišli si svojou cestou, pravdepodobne kňazom a potom svojim rodinám. Ale tento jeden človek urobil správne, ten Samaritán. On, ako videl, že je uzdravený, on sa vrátil a ďakoval Pánovi Ježišovi, že ho uzdravil a pravdepodobne potom išiel kňazom alebo už akokoľvek a sa vrátil svojej rodine. Takže tá vďačnosť, to vďačné srdce je potrebné, aby sme mali. Na záver 2. Timotejovi 3, prvý aj druhý verš, aj potom 5. prečítam, hovorí takto, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy, lebo to budú ľudia, ktorí budú milovať seba, milovať peniaze, chľubiví, pyšní, rúhaví, rodičom neposlušní, nevďační, Boha prázdni. Takže tu opisuje, akí budú ľudia kedy. V posledných dňoch. V posledných dňoch ľudia budú takíto. A tu opisuje, akí budú. Ale jedno z vecí, ktoré spomína, je, že nebudú vďační. Budú nevďační. A potom 5. verš vidíme ďalej, že hovorí, ktorí majú tvárnosť pobožnosti, ktorí však jej moc zapreli. A tých sa stráni. Takže majú tvárnosť pobožnosti. Zdajú sa byť veriaci, zdajú sa byť pobožní. Takže mne dáva toto kontext, že on tu neopisuje vlastne ľudí, ktorí nie sú veriaci, ktorí nie sú znovu zrodení. Lebo je toto všetko normálne, keď sa žije podľa tela viac menej. Takže ľudia sú v hriechu, toto aj tak platí. Ale hovorí, že v posledných dňoch tí, ktorí sa budú predstavovať, že sú veriaci, že sú pobožní, že sú kresťania, budú mať tieto vlastnosti, ktoré tu napočítal. Je tam ešte viacej, to som nedával. A jedna z tých vlastností bude, že budú nevďační. V posledných dňoch veriaci budú nevďační. My nechceme byť tí, ktorí sa pretvárajú, tí, ktorí majú tvárnosť pobožnosti, ale nie sú opravdoví veriaci a kresťania. Takže vidíme zo slova, že potrebné je byť naozaj vďačný Bohu za všetko to dobré, čo sme prijali od Neho, lebo On je dobrý a On aj očakáva to, aby sme mu naozaj, nie len tak svojimi slovami, len tak poviem, recitovali, ale naozaj úprimne sa zastavili a zo srdca boli vďační a ďakovali za všetko to dobré, čo prežívame, aj čo máme, aj
keď dostaneme niečo dobré, aby sme boli vedomí, od koho to prichádza a ďakovali mu.